Vážení rodičia, milí hostia, vítam vás na našom záverečnom piatkovom vystúpení. Nacvičovali sme celý týždeň, tak poprosím veľkým potleskom ich privítajme. No, ja mám prasiatko, ktoré má plavky a ušky. Ja som nakreslila Patrika. Ja som nakreslila zelenú ženu. Ja som nakreslila Hello Kitty, ktorá má vlasy. Na nočnej oblohe sa zjaví tým snom. Hviezdičky, hviezdičkové, vyletíme vysoko. My sme modré oblaky a máme maskota oblak. A voláme sa Zaka, Rebeka, Kajko, Tonka, Rebeka. Nie. Modré, aj obloha, aj my modré oblaky sú naj, tak to všetci vieme už dávno. Letíme vysoko, s úsmevom v tvári, náš tým sa smeje, každý deň nás baví. Oblák v srdci, vietor v nohách, sme naj, v tých najlepších krokoch. Modré. My sme žltý tým, tanečná lúka, toto je dievčatko, volá sa Lily. Na oblohe, tráva pod nohami, tanečná lúka tancuje a sme tu s vami. Na našej lúke sa to vždy hýbe, kvietky sa smejú, každý sa kýve, sme tým plný pohybu, sme tým plný smiechu, každý krok je radostný, máme v srdci hudbu. Tanečná lúka vždy vyhráva.
Zatáčame. Baba. Hello. Baba.